Sport Germany. Ja. Čaute, nová hoľa, odštartované, pristávame na Donovaloch. A tu máme jedného paragladistu z ABC bicyklu Kitka Sališa. Ale ide šipko dole. To ponáhľa, chce byť prvý dole, no. Dobre, Kiko, sledujeme ťa. Čo mi pípa? Kamera. Čo mi došla kamera? Jedna mi došla, nevadí. No to malinká ešte ide. A tá veľká to nič natáčala. No, a teraz tu máme severný vietor na pristávačke. A Kiko, dúfam, že to vidí, že nebude pristávať tak, ako sme sa rozprávali na južný smer. Zatiaľ ide po vetre pristávať. No, zatiaľ to nechádza. Zatiaľ to tam veľmi klopí. Jaj. Ale... Páča to pekne, no. Len to musí ísť rovno za to, že ešte sa dá. Kiko, kso. No, po vetre ideš, kámo, ideš strašne šipko. Opaš to ešte. Aj. Dobre. Ja som to aj mohol. Pekne ide. Šikovný chlapec. Jeho, uža, poj. Kiko, máš u mňa bonus, Marlos. Čisto!
Paráda, paráda.